Dobrý deň! Dnes sa pozrieme, ako zaregulovať jednotlivé vykurovacie slučky zostavy rozdeľovač zberač IVAR. Po odstránení oranžovej krytky z regulačného prietokomera získame prístup k dvom rihovaným maticám, ktorými vykonávame reguláciu a aretáciu nastaveného prietoku. Otáčaním hornej rihovanej matice v smere hodinových ručičiek docielime uzavretú polohu regulačného prietokomeru. Všimnime si, že indikátor prietoku v hornej časti plastového sklíčka regulačného prietokomera zobrazuje v uzavretej polohe nulový prietok. Otváranie a nastavenie požadovaného prietoku regulačným prietokomerom docielime otáčaním tej istej rihovanej matice proti smeru hodinových ručičiek. Otáčame spodnou rihovanou poistnou maticou proti smeru hodinových ručičiek, kým sa mechanicky nezastaví na tele regulačného prietokomeru aretácia nastaveného prietoku regulačným prietokomerom. V prípade údržby otáčame oranžovou krytkou do uzavretej polohy regulačného prietokomera. Až potom je možné vykonávať na rozdeľovači a v jeho okolí bežné alebo mimoriadne operácie údržby. Po ich dokončení znovu otvoríme okruh otáčaním oranžovej krytky do predtým záretovanej polohy regulačného prietokomeru. Ak chceme za prevádzkového režimu vymeniť plastové sklíčko s uvedenými hodnotami prietoku, otočíme oranžovou krytkou do uzavretej polohy. Teraz je možné plastové sklíčko sňať otáčaním proti smeru hodinových ručičiek. Naskrutkujeme späť nové alebo vyčistené plastové sklíčko a stranovým kľúčom ho dotiahneme. Nasadíme oranžovú krytku späť a systém opäť sprevádzkováme. Pre viac informácií sa neváhajte obrátiť na spoločnosť IVAR CS. Uvidíme sa v ďalšom videu.